Ste úspešná slovenská fitnesska. Ako ste sa k fitness dostali? No, ja som sa dostala čírou náhodou, pretože robila som si trénerský kurz a kamarátka na tom kurze povedala, ty by si mohla ísť na bikini. Ja som samozrejme vôbec nevedela, čo to je, začala som zisťovať, makať a tak som sa k tomu dostala. Kde naberáte inšpiráciu neustále sa posúvať vpred? No tak v prvom rade tú inšpiráciu hľadám sama v sebe, pretože každý deň chcem byť aspoň o 1% lepšia. Netreba byť o viac, treba sa posúvať takto pomaličky a v podstate aj v zrkadle. No. Keď vidím, že to nie je ako by malo byť, tak jednoducho idem makať. Ako vám Carnosin pomáha vo vašej fitness kariére, ale aj v živote? Carnosin Extra som objavila asi pred rokom a naozaj môžem povedať, že je skvelý. Treba ho však užívať dlhodobo. Mne osobne pomáha aj na to, aby som neochorela, taká tá klasika, ale samozrejme mám po ňom aj lepší výkon.